Čau, čau, zdravím vás a vítam vás na kanáli TonyGame.sk v novom videu z hry Farming Simulator 22. V minulom dieli som vám sľuboval, že si ukážeme tento mod a je to tu. Štartneme si ho. Má to celkom dobrý zvuk. Moment, ukazuje mi, že zvednúť rameno. Dobre, toto som potreboval, aby sa takto dal dvíhať. Super. Super. Toto je super. Takto dvíha. Dobre, pozrieme sa aj do interiéru. Vyzerá celkom fajn. No, v pohode by som povedal. Je to nič hrozné. A my v interiéri aj tak nesedíme. Dobre, tie späťaky sú nejaké divné. Neviem prečo, ale... A takto sú čierne, no. Tu je nejaká taká chybička. Troška keď sa pozriete na späťak. Ale to je nepodstatné. Dobre, ja... Ja som veľmi ten podvalník nenašiel, ale kúpime si asi, dobre, kúpime si asi tento naspäť. U mňa je podstatné to, lebo to Volvo v predchádzajúcom dieli sa nedalo takto dvihnúť a keď sme našli nejaký kopček, tak už mal nejaké problémy. Dobre, tak my si to napojíme. Ale toto koleso vzadu je nejaké divné. Dobre, skúsim si to teraz dvihnúť. Dobre, vzadu som to dvihol, ten náves. Tak, a teraz... Teraz by sa mal dať dvihnúť aj... tento ťahač. Super. Takže nemal by byť žiadny problém s týmto, že by sme mali nejaké problémy, že je tu nejaká nerovnosť, napríklad ako tu. V pohode to prejde. No to ja si myslím, že to je celkom v pohode súprava. Ako sú tu nejaké chyby, ale to vieme prekúknuť. Musíme sa na nich pozerať. Dobre, ja to zatiaľ odstavím sem, ja to dám dole. Dám aj vzadu náves dole. Tak, dobre, zatiaľ nepotrebujeme, takže ho necháme tu. Tento, nerozumiem prečo prestal pracovať. Ja sa skúsim otočiť s ním. Kombajn je z pšenicou už plný. Takže tiež by ho trebalo ísť pomaly. Ísť vyprázdniť. Takže spustiť a pracuj. Dobre, ide. A my s touto Tatrou musíme ísť rýchlo za tým kombajnom, lebo je plný a je dosť ďaleko. Ostal na konci pola, takže ideme tam. Tak. Fú, ale už nevidno ani nádpis, aký náves to je. Pekne, pekne mu to ide s tým kosením. Moment, jak dokončil prácu? Čo on sa tu nevie otočiť? Čo, aký je problém? Aha, on išiel asi takto krajom a on sem spadol. No dobre, ja ho opravím.
Dobre, ešte ma nejaký 82% je pre zmiaky. Prečo sa mu netočilo koleso? Aha, zase. Či to bola taká dolina? Asi hej. Dobre. Tu je. Nastúpiť. A ideme za... týmto harvestorom zoberieme zemiaky a keď budeme plní, hneď by som to odnesol do tej čipsárne. Sorry bracho. Som nejak nevypočítal. Tak to asi budeme aj plní s tými zemiakmi. No, asi hej. 100%. Hej, tu jak zbera. Aha, dobre, vyrovnal sa, OK. Ale ja ešte musím zbehnúť. Zobrať tento, lebo už aj ten kombajn je plný. Zakiaľ ho bude nakladať. Ťahaj, ťahaj, Tatra, ťahaj. To si nevybral najlepšie miesto na otočenie. Dobre, ideme na to. Tak. Prazníme kombajník. Stoj, kam ideš? Dobre, super. A my s týmto ideme odniesť do tejto na výrobu čipsov. Takže konečne budeme robiť tie čipsy. Fú, riadna várka. Vysypeme kolečku zemiakov a začneme vyrábať čipsy. Takže ja to tam idem hneď nastaviť. Olej tu je, takže pohoda. No a my čo tu vieme všetko vyrábať? Dobre, čipsy, zemiaky, olej, to máme. Toto sú zemiakové plácky. Zemiaky a múka. OK, to tiež nie je zlé. Toto sú pomes frites, hranolky, krokety a no. Takže my z toho oleja by sme mohli robiť čipsy a keď sa nám vyničí ten olej, môžeme tu doniesť cibuľu a budeme robiť zemiakový šalát. A nejak mi to prestalo nakladať. Dobre. Ale máme tu ďalších 10 paliet a ide to tu rýchlo, lebo ešte tam máme 14 000 tých hrajčiat. Takže máme čo robiť. Dobre, tento je už znova plný. Dobre, ideme tu. No už to rozťahol. Ale moment, my tu na to máme druhú Tatru. Takže rýchlo to zamením. Tak a s touto Tatrou rýchlo zbehnem k tým, k tomu harvestoru, kde sa zberajú zemiaky. No, ja skúsim ten kečup naložiť naplno, doplna a potom uvidíme, pôjdem to tam oskúšať na tú železnicu, že čo to spraví. Aspoň vyplníme, vyprazníme do konca, aby nemusel zastavovať. Všetky zemiaky pôjdu do oného, tam, do čipsárny. Moment, teraz pozerám, že tá ropa vie nakladať silaž. Moment. To ja by som ju celkom aj oskúšal. Dobre, ideme si tú ropu
oskúšať. Naložíme ju. Tým pádom sa môžeme venovať silaži a pekne si ju bez problémov naložíme s tým, že máme tu tú ropu. Že máme tu tú ropu a pekne si to automaticky naložíme. Takže toto by bolo super. Fú, ale ten man má ťah. By som povedal, že je najlepší z tých kamionov. No ja som zvedavý. Ja si to tu odopnem. Tak. Vyložíme ale túto mašinu a uvidíme, či to berie aj silaž. Veľmi som zvedavý. Tak, pripravíme si to. Ideme si pre nejaké auto, kde by sme mohli tú silaž naložiť. Dobre, tento je znova plný, tak ho dám hneď naložiť. A zoberiem asi GCB a zoberiem takú riadnu vlečku a skúsime, či to funguje. Tým pádom by sme mali fajne vyriešené to nakladanie tej silaže. Ej, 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 kam ideš? Tým pádom ten stroj môžeme predať, je nám na nič. A kúpiť si tú ropu. No, som zvedavý. Dobre, toto musím troška dvihnúť. Cúvnem si to sem. Dobre. A ideme to skúsiť, či to vôbec pôjde. A? Ide to. Lenže ja si môžem výkladku vypnúť. Aha, musím vyložiť, dobre. Ale ide to parádne. Tak. Traktor sa posunie. Super. Toto je super. A takto by sme si nakladali tú silaž. A môžeme ju chodiť predávať. Dobre, sme plní. Super. Sme plní. Paráda. Rýchlovka to bola. No, tak ja rozmýšľam, že si ten stroj aj kúpim. Super. Ideme si sem. Takže už túto sezónu veľmi nemáme tie kukurice nasadenie, ale v ďalšej sezóne sa určite do toho pustíme. Nasadíme na najväčšie pole tú kukuricu. Čo? Tu je fúka. Dobre, to som rád, že tu je fúka. No, na ďalšiu sezónu nasadíme kukuricu na najväčšie pole, aké máme. To je tam, kde teraz kosí kombajn. A ideme na to. Naplníme celú silaž a budeme to predávať. Pekne. Pekne, super. Teším sa. Dobre, tak tú mašinu som ju mohol vyprázdniť a vrátiť. A potom si ju kúpime. No, nie potom, teraz, pretože
Ono sa nám aj tak zíde. Tak, super. A môžem vrátiť nájom. Pecka. Späť. Áno. Tým pádom môžeme túto mašinu, ten mixer. Kde je mixer? Tento mixer predať. Tak. A tú ropu si môžeme kúpiť. Koľko máme tej silaže? 442 tisíc. Dobre. No dobre, tieto sú už plné. Tak trebalo by ich vyprázdniť. Slavé brzdy má táto. Dobre, vyprázdnime toto. No, záber, záber, záber. Super. No, už nemá veľa. A tu na toto pole nasadíme kukuricu. A na ďalší rok ju budeme zberať do silaže. Takže super. No, tento je naplnený. Stavíme si ho tuto na bok. Tak, a ide popratať tie auta tam na farmu. Môžeme si ho odparkovať. Tuto k našim kamionom. No, chýbajú tu nejakí, takže... Tak, dobre. Toto GCP si zoberiem prestadiaľ. Ďakujem ho sem. Tak, dodávku si môžeme dať sem tiež takto na bok, aby nám to tu nezavadzalo. Super. No a čo s týmto? Potrebujem to naložiť. Prečo to odrazu nejde? Aha, ja mám nastavené tento Liquid Tank Europalet. Dobre, teraz by to malo ísť. Tak, ja to naložím a skúsim to odniesť na tú vlakovú stanicu, či sa to bude dať predať. Onakladáme to pekne. Dobre, posunieme sa troška dopredu. Zoberieme tie vzadu. Tak, ideme troška dopredu. Fú, ešte tam hore idú. Ale už ich to tam stlača, sakra. Á, tu sme plní. To sa tam hore nedá dať. Dobre, vyložiť rýchlo. A naložíme len jeden rad. Vlastne dva rady. Už keď dám tam hore, už sa tam nezmestí. Dobre. Zaistíme 66 palet. Dobre, ostali mi tu nejaké 4. Takže aj tak super, plný kamión. To vôbec nie je zlé. No, ideme tam. Na tú železničnú a som zvedavý, či sa to bude tak predať, ako ja si myslím. Kde je tá železničná vlastne? Aha, tu je. Dobre, a čo myslíte, kde by som to predal? Moment, ono sa tu vykladá. Prečo sa to vykladá? Tu sa to nevykladá? Aj tu sa to vykladá. OK, a teraz čo s tým? Mne tie palety niekde zmizli. Moment, skúsim si prenajať vlak. Dobre, vlak dorazí za chvíľku. No kde je? Koľko mu ešte? Jak to, že 7 km? Kde je ten sprostý vlak? No, veď ide, jak 7 km?
No, dúfam, že tu zastaví. No. Teraz má tu niečo na palety. No, zahájiť plnený, stoj. Nie. Kečup, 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 kečup. Tu je kečup. Spustiť. Čo? Tak sa plní kečup akože. Dobre, sme naplnení. Dobre, ideme to predať. 66 tisíc litrov kečupu máme. Ideme to predať. Máme krásne pohnojené. A tu vidíme našu farmičku. Iný riadny komplex. No, ideme tam. Hop. Vlak teď zamíži smerom Marison a vráti sa na druhej strane mapy. Chceš, aby vlak prodal naložené zbožie Marison? Áno. 39 tisíc, krásne, ďakujeme. Dobre, teraz. Chcem ten vlak vrátiť. On debil pošiel do Marison a mňa tu nechal. Hajzel, teraz musím ísť na pešo. Ah, dobre. No, teraz sme tu. A... Problém bol tak. Dobre. Už máme ho vrátený. Dobre, super. Takže kečup sme predali za 40 tisíc. Jeden kamión. To vôbec nie je zlé. Vôbec to nie je zlé. To je super. Paráda. Dobre, s týmto kamiónom my môžeme ísť do tej kečupárni. Nemáme tu ďaleko, paráda. Ja ho odstavím niekde tu. Tieto zoberiem. Nech sa mi pekne spavňu ďalšie. Ešte jedna. Tak, a kamion si môžeme odparkovať. Niekde sem na kraj. Dobre, super. No, oni sú už plní. To mi je jasné. No, tento veľa už nezoberie. Ten doplním a budem musieť ho ísť odniesť. Dobre, super, ideme. Asi my ho... Aha, to je pšenica, ten, ja, pšenica, dobre. My ho ideme odniesť na farmu, ale hneď z tej pšenice doplním krmivo sliepkam. Takže super. Táto Tatra... je naplnená? Dobre. Pracuje super. Sa mi páči. A my tu ešte za čo máme? Musím potom prísť pre tie materiály tu, čo máme. Aby sme o nej neprišli náhodou. No, veľmi rýchlo sa to môže stať. Nie, ostaň. Tak, dobre.
Nie, zavretá brána, však brzdí. Ináč strašné brzdy má ten kamión. A keď má cúvať, katastrofa. Dobre, otvoríme bránu. Tak. Doplníme si sliepka a zbytok dáme do sila. Potom zavriem bránu a potom zase budem nadávať, že kto ju zavrel. Tak, super. Dobre, super majú. Dobre, vysypať. Sila sme predali za 20 tisíc. Dva kontajnery. A kečup, jeden kamión, 66 palet. Sme predali za... Koľko tam bolo? 30 tisíc, pekne. To vôbec nie je zle. No, pracovník má plný, to určite bude ten s tou pšenicou. A tú silažnú jamu, predtým, ak budeme zberať kukuricu, celú vyprázdnime. Naplníme zvieratám, tým krávam. Zbytok predáme a zatiaľ pšenica sa nám dorobí. Pekne to budeme mať vypočítané. A ja už s tým kombajnom asi pôjdem takto po tej tráve. To on už dokončí, hneď ho môžem dať na čírok. On má niekde tu naľavo, to pole. Sú zdali, kde sa zasekne. Z dlhé pole, z pána. Za chvíľku by som mal byť na konci. No, vlastne. No sice už sme za polkou, takže pohoda. Veľa strašne pomaly to ide. No, sme chceli. Dobre. Ja idem dať na ten čírok. A čirok asi rovno do mlyna odnesiem. Ináč my by sme mali mať, sa mi zdá, že v tom mlyne ešte nejakú múku. My sme tam niečo odviezli minule. Oh, tento je tiež plný. Sakra. No dobre, tento musím poslať na farmu, niekde sám. A múka je tam, vidíte, vzadu, dole. By som povedal, že najlepšie chromatiky na pole. Aj taká vzorka je celkom fajn. No, dobre, prídem vstať ďal. Tak, on už je blokovaný, sakra. Fú, ale čipsy idú riadne. My keby sme nič nepredali, strašne my by sme už nemali kde dávať tie palety na naše farme. Ale čipsy sú tu, to sa mi páči. Dobre, ideme naspäť. Potom to, čo tu máme priviesť? Mlieko a cibuľu. A budeme robiť ten šalát. Palenka sa nám tiež robí. Pekne. Ideme vyprázdniť harvestor a ten druhý by mi mal dôjsť, ale pozerám, že ostal na križovatke pri mliekárni. Takže ja po ňo pôjdem. Už toho tam aj vzadu vidím. O, tak neverím, že ten sa tu ešte otočí.
Ja si takto cúvnem, aby som nezavádzal. Tak a idem pre tú Tatru. Takže on nevytočil. Hovorím, že má slabé brzdy, on podľa mňa nestihol dobrzdiť. Tá Tatra. A už dlho máme, musím skúsiť nájsť nejakú novú, lepší mod. 6,2 hodín má odpracované tá Tatra. Maka, maka. A konečne torta sa už objavuje. Stoj, strašné brzdy má. No, idem sa pozrieť na tú ďalšiu. Ako sa otočilo? No, v pohode, možno to dá. A tu už možno ju ho vyprazníme do jednej vlečky. Ale si pána, tretia vlečka, keď pôjde do čipsárni, tak tam bude tiež kopu materiálu. No ale s touto musím ísť naspäť, lebo nám treba ten čírok. Tie vajca vôbec niekedy dám do kopy. Popratám, lebo najlepšie bolo, keby ich tak, kde bolo treba, že by som ich odniesol a aby sa nám troška urobil ten poriadok, lebo fakt je to katastrofa. Otáča sa krava. To stadiaľ strihnem. Ináč neviem, či už sa môže sadiť tá kukurica. A sakra, kukurica sa už sadila. Dobre, jak to, tak ja to pole dám zaorať celé. Alebo len skultivovať. A na jar sa tu nasadí kukurica. No, on už je plný vlastne. Super. O, tak toto pole má rýchle. Zase nedobrzdím. No jasné. A ten čirok rovno do mlyna pôjde. Strašne by ma zaujímalo, kde mám ten John Deere, ten veľký. Naša zbierka nádherná. Krásna zbierka. Ten veľký John Deere by som potreboval. A asi už vidím. Áno, to je on. Super. Toto mi nechaj tu. A my ideme pre kultivátor. Máme tu vôbec taký kultivátor? Poriadny. Mám iba taký slabší. Dobre, na to veľké pole ja musím kúpiť poriadny kultivátor. Tak, ideme pre neho do obchodu. Dobre, super. Máme poriadny kultivátor. Už teraz si veľmi nechcem predstaviť, čo to bude zberať to veľké pole s tou kukuricou. To bude makačka riadna. Ako harvestor. No, ešte ide, pohoda. Tu predáme pivo. Rozložíme to. No, konečne poriadny kultivátor. No, ťahaj John Deere, zase sa namakáš. No, ten už ide posledný pás. Takže rýchlo dáme naplniť. Hej, prečo vyprázdniš sa? Tento už nám svieti, že začína byť plný, len nech sa otočí. Nebude taký dobrý. Dobre, ešte sa stihne otočiť. To je super. No, už nemá toho veľa. Dobre, pekne nám to nasype.
Dobre, super. No, tento je hotový. S týmto idem do pekárne vyložiť ten čirok 23 000 litrov. Drtička kameňa tu máme napravo. A musím zistiť, čo to tam je. Hej, čo robíš? Brzdy katastrofa. Dobre, vysypať. Pozrieme sa, koľko máme tých paliet tu. Paliet, múky. 30 tisíc litrov, to znamená 30 paliet. Čirok 23 tisíc litrov, jačmeň 13 tisíc litrov a ovoz 8 300 litrov. Takže tu sa múka bude robiť 5 rokov. Harvestor máka. O, čo sa tam otáča? Začína byť plný podľa mňa. Fú, ale tá Tatra je strašne špinavá. No, tu nevie prísť. Zas do vajec. No, dobre, idem odparkovať na miesto. Cibuľa doraz jede. Tak, teraz tento kombajn. Moment, my tam vzadu máme kukuricu. Kukurica je už do... Nie, ešte nie je dozretá. Dobre, už som sa zľakol, že nestiháme. Dobre, ideme s týmto na farmu. Troška som ju vošiel do cesty. Ale však nevadí. Oni to prežijú. A prejdem tady cez pole, nech nerobím kolónu. Dobre, John Deere nám toto pekne kultivuje. Super. Super, je to super. A zase sa neobjavuje ten také čupáreň. Neviem prečo. Skúsim nájsť inú také čupáreň. Hej! Hej! Hajzel jeden. A utiekne z nehody. Za to by mal dostať výprask. Poholej. 5 a 20. OK, takže dneska sme to celkom dobre zmákli. Ja sa s vami pre tento diel učím. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, budem vám za to veľmi vďačný a vidíme sa na budúce, tak čau.